Ahojte, krásny večer prajem. Určite sa všetci pripájate a určite vás zaujíma téma, najmä ženy v mojej skupine. Verím, že táto téma vás oslovila aj minule, keď Katka robila video, čo sa týka ženských záležitostí a hlavne našich ženských hormónov. A keďže pre ženy po 40-ke táto téma dosť často je skloňovaná, dosť všetkých zaujíma, že ako to vlastne riešime, ako to my máme. A medzi sebou veľakrát sa rozprávame na túto tému. Každá sa inak cíti po 40-ke. U niektorých žien prichádza tá menopauza, o ktorej sa dosť rozpráva. Každá žena to inak vníma, každá žena má na to iný názor, každá žena sa cíti inak a preto vlastne, kým sa pripojíte, tak rada by som načrtla k tejto téme, pretože veľa z vás mi hovorí, že majú rôzne príznaky. Podľa toho vieme, že už sa to blíži po tej 40-ke a určite dnes som sa stretla aj s kamoškou a som rada, že viaceré z vás ste si dali odo mňa poradiť a na základe lekárskych balíčkov, ktoré máme doporučované, tak lekári rozprávajú čoraz viac o našich cykloch ženských a preto som sa rozhodla, že urobím dnes aj živé vysielanie, pretože sama mám veľmi dobrú skúsenosť. Ja som aj avizovala v tejto skupine, že užívala som metabolickú kúru a po 3 mesiacoch mám perfektné výsledky, dobre sa cítim, ale zrazu prišla určitá zmena na mňa a ja som nevedela, čo sa so mnou deje. Takže aj u mňa po 45-ke teraz prišla taká fáza, ktorá sa nazýva menopauza, ktorú som hovorila, že budem s vami tu rozoberať. A rozhodla som sa, že vám poviem, čo vlastne som prežívala a potrebujem, aby ste to jednoducho v skupine vedeli, pretože teoreticky sme si o tom povedali. Rozprávala, hovorím, aj moja LR členka, LR partnerka Katka. A hovorila o tom, že sú ženy, ktoré majú nepravidelnú už menštruáciu po tej 40-ke. Sú ženy, ktoré majú stavy, kedy jeden deň plačeme, druhý deň sme šťastné. Aj takéto stavy, čiže rôzne emočné výkyvy. Niektorá žena mi povie, že vynechávanie menštruácie má, to znamená, že nepravidelný cyklus, ale s tým spojené aj tie bolesti, rôzne krče, rôzne stavy nevoľnosti. No a ja som konkrétne zažila takú skúsenosť, že 5-krát do dňa prišiel na mňa taký nával, že ja som bola taká spotená, že mohla som proste žmýkať tričko. Ale nemala som ho pri sebe, samozrejme, ale už som utekala domov, čiže tá práca, ktorú robím, vidíte, že mám slobodné vlastne také povolanie, podnikanie moje úžasné, ktoré mi dáva ten môj životný štýl takej slobody, sieťový marketing a preto viem, že kedy mám tu možnosť, tak idem domov, prezlečím sa. 5-krát do dňa som cítila také teplo, že a taký pot sa zo mňa lial, ja som nerozumela tomu, ale som si povedala, že vlastne to je to, o čom niektoré ženy rozprávajú, ale nie nahlas, len tak potichy medzi sebou. Ale ja som sa rozhodla, že proste v tejto skupine poviem to nahlas, pretože bolo to tak nepríjemné, že vám príde úplne tak teplo, potom sa začnete potiť a nedokážete proste tú prácu dokončiť, nedokážete nad ničím iným rozmýšľať, ale jednoducho len proste prejde to do nejakých 15 minút, ale ja viem, že sú aj ženy, ktoré v práci to zažívajú tiež a musia dokončiť tú prácu. Ale prečo by sme mali trpieť, keď máme tu na to doplnky stravy? A preto som povedala si sama, že po metabolickej kúre, keď sa dobre cítim, potrebujem nájsť nejaký balíček a podľa nášho lekára si ho nastaviť a presne dávkovanie vám takisto viem poradiť, ale určite najprv vám o ňom poviem. Je to skvelá naša ďatelina, ktorá mi pomohla a zachránila ma, pretože ja som celé 3 týždne, toto je balenie presne, ale na 3 mesiace, tam je 90 kapslí a k tomu náš lekár doporučuje probiotika, každý večer 1 kapslu a ja som ich brala 3-krát denne, ďatelina. Je to rastlina, ktorá udržiava my špeciálne pre naše ženy
naše cykly v rovnováhe. Čiže pre tú hormonálnu rovnováhu máme túto ďatelinu, ktorá ma zachránila. A ja som ju užívala naozaj, verte mi, 3-krát denne. To je najvyššie dávkovanie podľa nášho lekára, ktoré vlastne doporučuje. Čiže ráno, na obed, večer 1 kapsulu ďatelina pred jedlom a 1 kapsulu večer probiotika na obrannú schopnosť organizmu. Toto som užila za 3 týždne a verte mi, ani raz nepríde na mňa nával, kedy hovorím to nepríjemné potenie, horúco, úplne som bola červená ako paradajka, pretože ja som v tej chvíli cítila, hej, že proste ja celá horím a práve v tej chvíli som si povedala, že musím vyskúšať tieto produkty, lebo nikdy som nejak nekladla dôraz na tú ďatelinu, pretože som ich doporučovala dievčatám, ktoré mali bolesti pri menštruácii alebo mali nepravidelnú menštruáciu, aj ten cyklus nepravidelný alebo vynechávaný, alebo v podstate nevedeli, hej, proste nezaberali im napríklad aj lieky od lekárov alebo antikoncepciu užívali a zle sa cítili, pretože aj tam je niekedy problém pri užívaní. Tak som si povedala, ja vyskúšam 5-krát denne. Píše lekár, že pri problémoch u onkopacientov sa môže, ale ja som užívala 3-krát denne a ďatelinu a 1-krát večer tie probiotika pred spaním, pretože naše probiotika sa užívajú na noc, pretože oni udržiavajú tú črevnú mikroflóru v rovnováhe. Ďatelina udržuje tú hormonálnu rovnováhu, čiže ženské hormóny estrogény, keď sú v rovnováhe, a podporené sú zároveň aj kosti, pretože tie naše hormóny robia to, že keď nie sú v rovnováhe, tak veľa žien má potom problém a majú osteoporózy a iné ochorenia pohybového aparátu, a preto v ďateline Nemci my máme už tu aj vápnik a vitamín D v prípade, aby tie estrogény nerobili problém u kosti, klby, svaly, šľachy, mazivo. Sú to 5 vecí, ktoré sú veľmi dôležité. Ja som si povedala, tak ja to vyskúšam a vidíte, poriešila som si, to vám musím povedať, že každej žene poradím, ak by mala nejaké problémy s návalmi, alebo hovorím tie emočné stavy, tak takisto, ale ja konkrétne som mala tie návaly 5-krát denne a tým pádom som to proste chcela eliminovať. A keď som vedela, že tieto produkty sú úžasné s pečaťou kvality Made in Germany a máme aj ďalšie pečate, certifikáty, tak prečo by som mala užívať produkty z lekárne, prečo by som tam mala ísť, keď ja tieto produkty mám možnosť si objednať do 24 hodín. A takisto každá jedna z vás, ktorá ste moja zákaznička a ktorá nie ste, lebo ste tu veľa, ktoré ešte nie ste moje zákazničky a chcete byť moje členky LR partnerky, tak určite mi napíšte, ja sa vám povenujem, prejdeme si to v dávkovanie presne podľa vašich potrieb, podľa vášho zdravotného stavu, lebo máme na linke, ja konkrétne ako členka LR partnerka môžem telefonovať lekárom na lekárskú linku zdarma a vtedy máte možnosť aj vy, každá jedna, ktorá sa stanete mojou členkou LR partnerkou, máte automaticky možnosť nakupovať za veľkoobchodné ceny, 35% zľavy a plus máme napríklad ďalšie akcie, pretože teraz nielen, že získate 35% zľavy, ale máte ďalšie zľavy, pretože každý týždeň máme týždenné kampane a to je zľava navyše 20% napríklad teraz. Áno, a takisto máme aj iné produkty v akcii, ktoré vám tu určite budem dávať tie živé vysielania, pretože vidím, že má to celé zmysel, že sa ma pýtate, že užívate veľa lieky, absolútne vám nezaberajú. A tiež mi lekári povedali, že musíte užívať lieky, bez toho sa nedá, áno, ale ja neužívam Euthyrox na štítnu žľazu, pretože viem, že tá ďatelina má úžasnú silu a keď som ju teraz naplno vyskúšala bez liekov, Euthyrox, čo som užívala na štítnu žľazu, tak viem, že proste aj najmenšiu dávku nemusím užívať, keď samozrejme nehovorím každému, že má zahodiť svoje lieky, to nie. Ale my tu máme práve to poradenstvo od lekárov na linke, 2 českých lekárov, 1 slovenského lekára, ktorí presne vám povedia, keď ste členky. Ak ste zákazničky, tak nemôžete volať lekárovi. Ale preto vám tu ponúkam nielen môj servis poradenstvo, ale aj ďalšie benefity, výhody, samozrejme tých lekárov na linke, ktorých viete kontaktovať. Napíšete lekársky
formulár, až keď preberete balíček a vtedy môžete kontaktovať lekára, ale najprv je potrebné dať tomu šancu a samozrejme základný balíček vám viem poradiť ja, aby ste mohli nakupovať za veľkoobchodné ceny. Ale dnes mi dali otázku, dievčatá, ďakujem vám za to, pretože teraz to musím povedať, že to neznamená, že keď vám dám štartovací balíček alebo že si odo mňa nakúpite, že vám poviem, že máte s tým robiť. Nie. Ja mám rozdelené ženy, moje LR partnerky, členky, aj tie, ktoré ste tu pripojené, lebo vidím vás, ktoré sa pripájate. Veľmi sa teším a pozdravujem ešte raz, že ste žienky, ktoré užívate produkty len pre seba a máte veľkoobchodné ceny, priamo nakupujete od výrobcu, odo mňa máte kartičku zľav a nakupujete len pre seba. Potom mám ženy, ktoré sú tiež členky, ale chcú s tým robiť. Po vyskúšaní produktov mi sami povedia, Lenka, prečo by som si nezarobila, keď ja proste poviem to ďalším ľuďom, aby nešli do lekárne, aby nešli do drogerie, pretože máte tu úžasné produkty. A tretia skupina je tá, ktorá už robí so mnou nielenže predaj, že po vyskúšaní produktov, ale oni už naozaj chcú s touto firmou rásť, byť úspešné, získavať odo mňa darčeky, certifikáty, pretože sme motivované, pretože vy netušíte, aké tu sú úžasné proste finančné benefity, ktoré firma robí. A prečo by sme ich nemali mať, keď poradíme ďalším a ďalší sú nám vďační za to, že sme im pomohli poriešiť zdravie a to prírodnou cestou, že nemusia ísť proste do lekárne, alebo nemusia užívať kopec liekov, alebo že sa im zníži dávkovanie tých liekov, ktoré majú a poradili sa s našimi lekármi. Aj tá cesta tu je. Čiže preto som chcela dnes trošku načrtnúť aj do tejto témy, lebo som zažila niečo, čo absolútne doteraz som sa nevenovala tomuto produktu menopauze štítnej žľaze, pretože sama som takéto stavy nemala. A keďže som tým teraz prešla a mala som tie návaly 5-krát denne, tak určite poradím aj ďalším a ďalším. A vidím, že ste tu pripojení aj chlapi, tak všetci máte partnerky, tak takisto im môžete ukázať tú možnosť, tú cestu, že existuje rastlina ďatelina. Ale ešte ma jedna vec napadla, pretože som s vami v teréne a veľa s vami rozprávam. Povedali mi, že Lenka, prečo mám mať tvoje kapsle, keď môžem piť ďatelinu čaj? Áno, ja ju tiež zbieram ďatelinu, pretože áno, proste chcem mať poriežené ženské hormóny, estrogény, je to úžasná rastlina, milujem, ja tiež zbieram bylinky, ale také niečo sa nedá vypiť za jeden deň. To by som musela 5 litrov čaju ďateliny vypiť. Aj tá ďatelina by musela mať tiež vitamín D a kalcium, ako mám tu. Ak je moja nerovnováha hormonálna, ovplyvňuje zlé tie kosti, hej, preto tie ženy majú osteoporózu, ktoré majú problémy aj s tou hormonálnou nerovnováhou a majú aj ďalšie a ďalšie iné diagnózy, hej, na ortopédiu chodia. Čiže majú zlé výsledky. Čiže tu mám podporené proste nielen tie hormóny, ale aj pohybový aparát. A to cez ten čaj, tú ďatelinu, ktorú si zbieram aj ja v lete, tak nemám šancu poriešiť svoju hormonálnu rovnováhu na maximum, čiže na 100%, aby som sa cítila OK, aby jednoducho neprišlo proste obdobie, kedy ženy majú emočné, hej, výkyvy, stavy v tomto čase, ale je to aj u mužov, takisto, hej, čiže aj pre mužov máme takéto tiež produkty, takže určite, ak by ste chceli máte viac otázok, viac odpovede potrebujete, určite mi napíšte, som tu pre vás. Ak dáte aj info do komentára alebo srdiečko, rada vám odpoviem. A vedzte, že do lekárne už nechodím 9 rokov, ani tam nepôjdem, pretože tu mám také výhody a také poradenstvo od lekárov špeciálne, a mám toľko výsledkov za 9 rokov s mojimi zákazníkmi, aj keď nenapíšu niekedy do tejto skupiny, pretože sa hanbia, pretože sa im nechce, pretože nestíhajú, že majú práce veľa, nestíhajú niekedy žiť, nie že to ešte písať mne do skupiny výsledky, ale ja postupne zverejňujem od tých dievčat, ktoré fakt majú záujem a majú čas so mnou urobiť to videjko, že prídem za nimi aj domov, alebo sa stretneme v prírode, budem to pridávať viac a viac. A preto, aby ste videli a dali aj vy tomu šancu, pretože stojí to za to. Krásny večer prajem, čaute.